Krásny deň, vítaj v druhom dni výzvy ako prestať kričať na deti za 10 dní. Dnes sa spolu pozrieme na nejakú typickú situáciu, v ktorej ty kričíš, pretože tvoje dieťa nespolupracuje alebo neposlúcha. Tak ťa poprosím, vezmi si pero a papier, nejaký zápisník a venuj tomu ten čas. Neodbi to tým, že veď si to iba poviem v hlave, to stačí. Ver mi, má to svoj význam. To, čo prejde z myšlienky cez naše svaly a zhmotní sa pred nami na tom papieri, tak to má úplne iný efekt na naše uvedomenie, ako to, čo zostane iba v hlave. Tak, vybav si teda nejakú konkrétnu situáciu, ideálne takú, ktorú máš čerstvo v pamäti a ktorá sa vám možno aj pravidelne s dieťaťom, s deťmi opakuje. Typicky niečo, kedy dieťa neposlúchne a teba to naštve a kričíš. Bude to taká naša modelová situácia pre celú túto výzvu, s ktorou potom budeme ďalej pracovať. Zapíš si v skratke, o čo v tej situácii išlo. Čo robilo dieťa, čo si robila ty. Potom si zapíš, aké pocity si vnímala v tejto situácii v tvojom tele. Môžeš si vybaviť aj to, kde v tele si ich cítila a skús ich pomenovať čo najvýstižnejšie. Ďalej si zapíš, aké myšlienky ti behali v tejto situácii hlavou. Ako si na základe tej situácie hodnotila to dieťa, že aké je, ako si hodnotila seba. Zapíš si úplne všetky myšlienky, čo ťa napadajú. A posledná vec, aké potreby si podľa teba nemala naplnené v tejto situácii. Čo si potrebovala a nebolo ti umožnené. A v tomto bode skús ísť aj hlbšie pod tú prvú vrstvu potrieb. Napríklad, keď ste sa ponáhľali do škôlky a dieťa sa nechcelo obliecť, tvoja potreba teda bola, chcem byť včas v škôlke. Ale tá tvoja skutočná osobná potreba mohla byť napríklad chcem mať odpočinok, chcem mať čas pre seba, kým bude to dieťa v škôlke. Takýmto spôsobom si môžeš analyzovať ľubovoľný počet situácií, v ktorých zažívaš nejaké napätie a ktoré končia kríkom alebo nepríjemnými pocitmi. Vďaka tomu totiž odhalíš, ktoré situácie a ktoré nenaplnené potreby spúšťajú v tebe stresové reakcie. A hneď zajtra sa spolu pozrieme na to, ako nám táto analýza pomôže prestať kričať na deti. Dovtedy sa maj krásne.